UFC po veľkom víkendovom turnaji aktualizovalo rebríčky a Jirka Procházka sa po skvelom víťazstve nad Alexandrom Rakičom v novom vydaní posunul na prvú priečku poloťažkej divízie hneď za šampióna Pereiru. Za Procházkom je potom Ankalájev a na tretiu priečku spadol po prehre s Pereirom Jamal Hill. Ďalej už je zranený Jan Blachovič a Rakič, ten si zatiaľ udržal piatu pozíciu. Procházka sa medzičasom vrátil do Česka a poslal krátky odkaz fanúšikom, v ktorom aj zhodnotil svoj výkon. Hello everyone. Back in Czech Republic and yesterday I was to fight once and the performance should be better. But and I am able to do much better fights. Much better. But for now victory. I will let you know soon about my next opponent. A teraz práve nastáva otázka, čo bude ďalej. Jirka hovorí, že o jeho ďalšom dueli by sme sa mohli dozvedieť čoskoro. Vieme, že už v klietke si vypýtal titulovú príležitosť a teoreticky by tomu nahrávala aj ďalšia skutočnosť. Pereira dlhšie hovoril o tom, že keď vyhrá nad Hillom, tak by sa chcel predstaviť už o mesiac neskôr aj na ďalšom číslovanom turnaji UFC 301. Ten sa totiž koná na jeho domácej pôde v Brazílii a tak by rýchlo potreboval nového súpera. V rámci divízie by okrem Procházku mohol byť v hre ešte Ankalájev, no v tejto chvíli to celé nevyzerá veľmi reálne. Respektíve podľa Ariela Helvániho a jeho overených zdrojov je to veľmi nepravdepodobné a to najmä kvôli tomu, že Pereira nastupoval už do súboja s Hillom so zlomeným prstom na nohe a navyše v zápase si zlomil aj ďalší prst. Plus nemôžeme zabúdať na to, že Pereira výrazne zhadzuje do poloťažkej váhy a ťažko povedať, či by bol schopný splniť limit 93 kg. Takto krátko po sebe. Preto sa spomínala možnosť, že v Brazílii nastúpi do superfajtu v ťažkej váhe a to si sám vypýtal aj po turnaji, hovoril o teste v ťažkej váhe, kde by neskôr mohol získať už svoj tretí opasok. Do toho ale vstupujú aj jeho zdravotné problémy a veľmi teda bude záležať na tom, aký bude ten ďalší krok Pereiru. No Procházka už krátko po UFC 300 dostal aj jednu ďalšiu konkrétnu výzvu a to od Jamala Hilla, ktorý sa hneď po tvrdej prehre pýta naspäť do boja. Toto bola Hillova reakcia. Pokúsil som sa stať tým najlepším napriek nepriazni a veľkej výzve. Prehral som na tej najvyššej úrovni na svete. Dvakrát som na poslednú chvíľu prijal výzvu bojovať o titul, o ktorý väčšina nikdy ani len bojovať nebude. Ideme ďalej, Procházka, poďme konečne na to. Ľuďom, ktorí ma podporujú, chcem odkázať, že som v poriadku. Nenechajte hejterov, nech sa k vám dostanú. Vyhrávam v živote, takže musím prijať porážku ako muž. Už to tak je. Keď ďalší súper padne, tak budú ticho. Hill a Procházka si už v minulosti vymenili viacero odkazov ešte v čase, keď sa schylovalo k ich stretu. Potom sa však Hill zranil a Pereira následne dokázal oboch poraziť v dvoch po sebe idúcich zápasoch. Procházka aj Hill sa ale chcú dostať k odvete s Pereirom a vzájomný súboj by mohol veľa napovedať. Otázne ale je, kedy dajú Hillovi ďalší zápas po tom, ako bol teraz ukončený. Predsa Procházka zvíťazil a nemá nejaké zranenie, takže sa dá predpokladať, že bude pripravený na návrat skôr než Hill. Keby to bolo na vás, ako by ste to v poloťažkej váhe vyskladali? Napíšte do komentárov, ktoré zápasy chcete vidieť. Ak nechcete, aby vám ušli aj ďalšie videá, určite nezabudnite dať odber na tento kanál. Ak vás napríklad zaujímajú aj ostatné výsledky z podujatia UFC 300, tak si môžete pozrieť aktuálnu epizódu magazínu Týždeň v klietke.